Zvrchovanosť a štátna moc v texte ústavy. Jedným zo základných tvrdení Ústavy Slovenskej republiky je myšlienka, že zdrojom všetkej moci v štáte sú občania. Tento princíp sa objavuje už v úvodných ustanoveniach a patrí medzi piliere moderného demokratického štátu. Zvrchovanosť alebo suverenita má vyjadrovať, že moc nepochádza z inštitúcií, nie je vlastníctvom elít a nemá byť oddelená od spoločnosti. Otázkou však zostáva, ako je tento princíp pretavený do reálnych mechanizmov moci. Zvrchovanosť ľudu ako princíp na papieri. Ústava deklaruje, že štátna moc pochádza od občanov. Občania ju vykonávajú prostredníctvom svojich zástupcov alebo priamo. Formálne ide o jasné a silné vyhlásenie. V praxi však vzniká napätie medzi pôvodom moci od ľudí a jej výkonom cez štátne inštitúcie. Čím je vzdialenosť medzi týmito dvoma bodmi väčšia, tým viac sa zvrchovanosť mení na abstraktný pojem bez reálneho dosahu. Priamy výkon moci je výnimkou, nie pravidlom. Ústava pripúšťa aj priamy výkon moci občanmi, predovšetkým prostredníctvom referenda. Tento nástroj má predstavovať korekciu zastupiteľskej demokracie. V realite však je používaný zriedkavo. Má vysoké kvórum a jeho výsledky sú často obmedzované výkladom alebo politickou praxou. Výsledkom je situácia, v ktorej občan je formálne suverénom, ale prakticky len občasným účastníkom rozhodovania. Štátna moc ako aparát. Ústava rozdeľuje štátnu moc na zákonodarnú, výkonnú a súdnu. Tento princíp má zabrániť koncentrácii moci v jedných rukách. V praxi však dochádza k prelínaniu záujmov, presunu rozhodovania mimo verejnú kontrolu a rastu administratívnej a inštitucionálnej moci. Štátna moc sa tak môže postupne správať autonómne, sebaochranne a nezávisle od pôvodného zdroja, to jest občana. Pozrime sa, kde sa zvrchovanosť oslabuje. Medzi najčastejšie mechanizmy oslabenia zvrchovanosti patria rozhodovanie prostredníctvom nepriamych orgánov, formálna participácia bez reálneho vplyvu a právne postupy, ktoré sú zákonné, ale odtrhnuté od ducha ústavy. Zvrchovanosť sa tak môže presunúť z občana na procedúru, z rozhodovania na administráciu a zo zodpovednosti na anonymný systém. Pozrime sa na rozdiel medzi legitimitou a legalitou. Ústava pracuje s pojmom legality, to jest zákonnosti výkonu moci. Menej však rieši otázku legitimity, teda či je výkon moci oprávnený, či slúži verejnému záujmu a či rešpektuje dôstojnosť jednotlivca. Moc môže byť legálna, ale nelegitímna, formálne správna, ale spoločensky deštruktívna. A práve tu sa ukazuje hranica samotného textu ústavy ako úlohy občana v systéme moci. Ústava predpokladá aktívneho a uvedomelého občana. Ak však občan nerozumie fungovaniu moci, nevníma rozdiel medzi právom a spravodlivosťou a rezignuje na zodpovednosť, tak sa zvrchovanosť stáva prázdnym pojmom. Štátna moc bez vedomého občana má prirodzenú tendenciu rásť, uzatvárať sa a nahrádzať službu kontrolou. Zamyslime sa, či sa za takých podmienok nemení zvrchovanosť na ilúziu. Či má občan v praxi možnosť korigovať výkon moci a kde končí správa vecí verejných a začína samostatná moc aparátu.